Aj dnes sme pripravili aktuálne správy, nech sa páči. Slovinský prezident Borut Pachor, ktorý je na oficiálnej návšteve v Belehrade, vyhlásil, že mier a stabilitu na Západnom Balkáne zachová len skorý vstup krajín v regióne do Európskej únie. Na spoločnej tlačovej konferencii po zasadnutí s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom Pachor uviedol, že jeho krajina dôkladne informuje lídrov členských krajín Európskej únie o potrebe novej stratégie rozšírenia, ktorá sa vzťahuje na geopolitickú dimenziu tohto procesu. Turistická sezóna v Grécku začína zajtra a dnes v noci sa otvára hraničný prechod F-zóny aj pre našich občanov. Ako uvádza riaditeľ Národnej asociácie turistických agentúr Srbska Aleksandar Seničić, platia všetky pravidlá, ktoré avizovala grécka strana, teda na vstup do Grécka je potrebný certifikát o očkovaní alebo negatívny PCR test a uznané budú aj antigénové rýchle testy. Čaká sa ešte na nové číslo služobného hlásnika Grécka, v ktorom sa zverejní koľko rokov deti nemusia mať žiadne potvrdenie kvôli koronavírusu. Už skôr sa uvažovalo, že by to boli deti do 10 rokov, ale až v priebehu zajtrajška bude jasné, či to platí alebo nastala nejaká zmena. Príslušníci ministerstva vnútra v Srbskej Mitrovici podajú trestné oznámenie na 37-ročného muža kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu krivého obvinenia. Podľa dostupných informácií včera v raných hodinách službu konajúcim policajtom v Srbskej Mitrovici nahlásil, že ho v jeho vlastnom dome fyzicky napadli dve maskované osoby a pod hrozbou použitia noža mu zobrali 20 000 dinárov. Polícia však zistila, že podozrivý dal peniaze známemu a potom v dome rozhádzal veci a zavolal políciu, aby nahlásil lúpež. Podľa stránky COVID-19 RS, ktorá sa aktualizuje každý deň o 15. hodine, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 12 514 ľudí, z nich 787 malo pozitívne výsledky a 17 pacientov zomrelo. V Starej Pazove za posledných 24 hodín boli zaregistrovaní len 4 novonakazení a momentálne v našej obci je 189 aktívnych pacientov. Zajtra Staropazovskú obec navštívi minister poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva Branislav Nedimovič, navštívi poľnohospodárske družstvo Agroprom v Starej Pazove. Nový termín stránkových hodín pre platiteľov za odvodňovanie pre Starú Pazovu je útorok 18. máj od 10. do 14. hodiny v budove obce na Svetosávskej 11 v Starej Pazove. Občania tu môžu prísť konzultovať svoje otázky týkajúce sa riešení dlhov žalôb či reprogramov. Včera počas dňa a aj v noci v Staropazovskej obci napadlo 15 litrov dažďa po metri štvorcovom. Tieto zrážky zastavili všetky poľnohospodárske práce na poli, ale vzhľadom na to, že pôda bola suchá, dážď bol vítaný. Podľa predpokladov po stabilizácii počasia budú môcť poľnohospodári veľmi rýchlo vojsť na polia a na pláne je kultivácia, aby sa zničila burina, zachovala vlhkosť a aby sa prevzdušnil koreňový systém. V Delta Agrar v Starej Pazove zakončili práce okolo žatvy raži určenej ako krmivo a následuje sa iba kukurice. Chladnejšie počasie spomalilo rast všetkých kultúr, ktoré boli posiate na jar, lebo tieto rastliny majú radšej vyššie teploty. Porota pokrajinskej súťaže recitátorov dnes hodnotila dospelých účastníkov a zo Staropazovskej obce sa tu zúčastnilo 6 recitátorov. Z nich až 5 boli ocenení zlatým diplomom, a to Jana Rumanová, Andrej Simendič, Anna Milentičová, Sonia Savičová a Lora Meršaková. Na republikovú súťaž, ktorá sa bude realizovať vo Valeve, budú Starú Pazovu prezentovať Lora Meršaková, Jana Rumanová a Andrej Simendič. Trojročná Tara Ďokičová z Novej Pazovy sa narodila v 26. týždni tehotenstva. Bojuje s ťažkou chorobou, cerebrálnou paralýzou, vestovým syndrómom, má poškodený mozog a epilepsiu. Ako trojročná ešte stále nevie sama sedieť ani chodiť, nehrá sa, nerozpráva a jesť môže iba kašovitú stravu. Aj pre túto malú bojovničku sa bude organizovať humanitárny bazár, a to v sobotu 15. mája od 10. do 15. hodiny pred Novopazovskou základnou školou. Peniaze budú použité na fyzioterapiu, na lieky, ortopedické pomôcky, špecialistické prehliadky, ale aj na možné liečenie v zahraničí. Ak chcete pomôcť Tare, pošlite SMS-ku s obsahom 837 na číslo 3030.
Červený kríž Stará Pazova a Ústav transfúzie krvi Vojvodiny organizujú v nedeľu 16. mája akciu dobrovoľného darovania krvi v Novej Pazove v priestoroch základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva. Pozývajú sa všetci zdraví, dobrosrdeční ľudia, aby v čase od 8. do 13. hodiny prišli darovať krv, lebo je to najcennejšia tekutina. V 34. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu 15. mája Dunaj privíta mužstvo Radničky zo Zreňaninu. Jednota bude hrať v Subotici proti Báčke 1901 a Omladinac v Nových Bánovciach privíta Kozárov z Banátskeho Veľkého Sela. V 30. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky privíta Budúcnosť z Nočajského Salaša. V nedeľu Sremac uhostí Slogu z Erdevíka a v Belegiši sa bude hrať obecné derby medzi Podunavcom a Jadranom. Všetky zápasy začínajú o 17. hodine. Počas víkendu polooblačno, po obidva dni meteorológovia na sobotu predpovedajú aj možný dážď. Teploty v rozmedzi od 10 do 23 stupňov a po obidva dni slabý až mierny vietor s premenlivým smerom. Ešte pohľad do meninového kalendára. Pri dnešnom dátume je uvedený Bonifác, v sobotu Žofia, Sofia a v nedeľu Svetozár. Všetko najlepšie. A dovolte ešte jedna krásna správa. Naša kolegyňa Gordana Uremovičová sa dnes krátko pred pol štvrtou po obede stala mamou. Blahoželáme a všetkým vám príjemný víkend.